Sevas, ja som Kubo a toto je môj prvý vlog. Prvý vlog ešte z mojej izby, ktorú budem opúšťať vlastne, keďže idem študovať do zahraničia. A to, že idem študovať do zahraničia, prezradza aj to, že moja izba je momentálne zaplnená kuframi. Tento kufor už je naplnený, ten už je plný. Ešte sa mi tam súšia túto gate, lebo ešte nestihli vyschnúť. A tu mám ešte ďalšie veci, ktoré pôjdu do tohto kufra. Tuto môžete vidieť, že mám techniku, klávesnicu, káble, blbosti. Plejko som si zobral, keby som sa tam naozaj nudil, ale verím, že sa tam nebudem nudiť. Bude to určite jízda. Veľmi sa teším. A zajtra teda odchádzame od 3 ráno, takže asi by som si mal pohnúť a sa vyspať pred cestou. A vidíme sa zajtra. Či už ráno, v aute, alebo niekde na ceste, na prestávke. Momentálne sú 3 hodiny ráno a robíme posledné balenia. A môžete vidieť, ja už mám svoj outfit, ktorý mám takmer vždy. Sme pripravení ísť na cestu a treba dať do seba ešte nejaké rýchle raňajky, rýchle občerstvenie, nabaliť lepeňáky, vodu a myslím si, že sme pripravení vyraziť na cesty. Priatelia, momentálne sme niekde v Nemecku, ešte máme tak 6 hodín cesty pred sebou. Chrápal som, neviem, či to je vidno aj na mojom účese, ale celkom som sa tu vydrychmal, že celkom rýchlo mi ubehla cesta. Uvidíme čo ďalej, mám stiahnuté filmy. Asi poviem strihať video, ktoré už by malo výjsť, ale ešte by som drychmal. Priatelia, je to tu. Ako môžete vidieť, už som v nových priestoroch vo svojej novej izbe. Neviem to tu poukazovať trošku. Je to taký trojizbový byt, kde každý má vlastne svoju vlastnú izbu. Takto to tu vyzerá na chodbe. Vlastne za rohom sú výťahy a dúfam, že sa mi toto nezavrie, lebo sa vymknem. Tu máme výťahy, tady to potom prejdeme. Tak, tam už niekto býva, tam sa už aj nedostanem. Tu máme nejaký sklad. Tuto vedľa máme kúpeľňu. Takže kúpeľňa, sprcha. Je to tu dosť také útulné. By som povedal útulné. Všetko je to tak nasačkované na kope. Tu máme záchod. Tuto. To je tiež celkom skromný. Hop. Aha, tu není svetlo. Je. Aha, dobre. Tu máme tretiu izbu, ktorú ja neobývam. Obýva niekto iný. Tiež celkom taká menšia izba. Tam tá izba, ktorú som vám ukazoval, táto tu, tá je najväčšia. Ale hovorím, že tam sa už nedostáva, lebo tam niekto už býva. Akože není to teraz konkrétne, ale už sú zamknuté dvere. Aj záslony sú zaťahnuté, takže predpokladám, že tam už niekto býva. Tu máme takýto krásny mini balkónik, by som to nazval. A otvoríte. No a toto tu bude mať každý deň. No teraz to neznie až tak strašne, ale keď sa otvoria okná, nech je prievan, tak je to dosť počuť. Ale vidíte, že mám teda výhľad, že je na mesto. Ináč toto je celkom cool. Také vetranie, proste, že keď sa pozriete odtiaľto, proste tade ide vzduch, čo je celkom cool. Potom toto tu je taká kuchyňa. Tu máme mrazák, to je tiež trošku mini. Takto fajnovúčko, tu mám nejaké moje veci, klobásy, slaninu a tak. Chladnička tam trošku tancuje, ešte tam zatiaľ nič nemám. Kuchynská linka, ak to tak môžeme nazvať. Skrinky, ktoré sú zatiaľ prázdne. Máme párnu dosku, čo je indukcia, takže mi dva hrnce mi nechytajú, čo je celkom škoda. Jediná vec, čo ma možno trošku štve na tejto kuchyni je, že tuto dole proste není žiadne svetlo. Že keď si budem tu robiť jesť v noci, večer, po tme, tak proste jediné svetlo, čo je, že toto. Ako ono to možno na tej kamere nevyzerá, ale ono proste strašne slabo svietí. Že ja mám pocit, že v noci proste nebudem nič vidieť. Potom je tu ešte lampička. Ale možno sa mýlim, možno to bude úplne v pohode. Tu sa presúvame do môjho doupie. A teda takto toto zatiaľ vyzerá. Mám tu že nahádzané veci iba, 2 nočné stoliky, nesvieti mi lampa,
A lampička mi možno nesvieti kvôli tomu, že táto zásuvka nefunguje. Pravdepodobne. To budem musieť asi nahlásiť, lebo tam potom neočahne nič na tú lampičku. V druhej zásuvke mám router zapojený. Za dverami mám skriňu. To sú vešačíky som si zebral, lebo 3 sú mi asi málo. Zvedavý som na ten stôl, lebo tu mám že techniku. A to sa mi tu určite nebude zmestiť podľa mňa. Budem to musieť nejak napratať tam. A balkón mám. To je dobrá vec. Balkón je plná perfektná vec. Tak toto tu vyzerá. Tiež mám perfektný výhľad, že na mesto. Tam mám nákupné centrum, rovno pod domom, to je perfektná vec. Toto okno sa dá otvoriť? Nie, nedá. Ale toto by sa malo dať. Toto sa dá. Mám pod domom parkovisko, nákupné centrum, železnicu. Ide vlak rovno, takže môžeme počuť, ako to tu bude vrešťať. No, není to podľa mňa až také zlé. Máte okno celkom dosť dobre tesne, ale uvidíme, jak to bude v noci vyzerať. Takže takto to vyzerá, tuto vidíte, že bude nejaký môj spolubývajúci. On si vie otvoriť dvere? Nechcem mu to nakúkať, ale on tu zjavne není momentálne, takže... Ale myslím, že mu sa nedajú otvoriť tie dvere. Takže ja som jediný, komu sa dajú otvárať dvere, to je tiež perfektná vec. No, a ako môžete vidieť, ešte nejsom teda vybalený. Tu mám teda kuchyňu, ktorú poviem vybalovať. Dnešný plán je teda kúpiť bicykel asi. Ísť do Ikei, lebo som si zavodol svoj obľúbený pohár. Akože najmä kvôli tomu samozrejme iba, ale rozumel som, že tu si môžem dať vešiak na balkón. Vešiak, čo som mal doma, ten mi tu celkom chýba, ale fakt neviem, že kam ho dám. Bo túto to je celkom plné, možno tu si ho dám, že by som postiel posunul ešte viac tam, že tie stoliky by som niekam presunul. Neviem, budem toto možno trošku rearrangeovať. Ja sa celkom teším, ja som celkom spokojný s ubytovaním. Ja uvidím, čo budem hovoriť teda potom, jak sa tu zabývam. Zatiaľ toto vyzerá nejak takto. Som si dal, že trička, potom nejaké ďalšie slipky, ponožky. Tu mám také, že športové veci, viac menej. Teda akože do posilky a tak. Domáce, potom šport na zimu, úteráky, blbosti. To sú nejaké mikiny, košele, bundy. A tuto ešte neviem, čo dám. Tento stôl som ešte neplnil. Zistil som, že celý balkón je vlastne môj. Že ani tento tu typek sa nedostane vlastne ku mne. Ešte toto musím vyložiť tam kuchyňu a to by malo byť všetko. Na vonku. Takto tu asi vyzerá moja ubytovňa, kde bývam. To je druhá taká istá budova. Ideme s rodičmi sa asi pravdepodobne teraz niekam nájsť. Dúfam, že ma aj počul, lebo fúka. Dúfam, že táto mačička moja to zvládne. Momentálne sme v nejakej pad thai reštaurácii. Ja mám takúto dobrotu, takže verím, že to bude plné chuti. Prajem si dobrú chuť. Máme po hostine, pad thai som celkom zbaštil, bolo to plné chuti. A teraz, jak sa hovorí, keď sa lev nažere, tak ide dríchmať do tieňa. Fanúškovia máme vybalené, je to trošku inak zorganizované, jak to bolo predtým, lebo medzi tým tu došla moja mama a mi to preorganizovala, lebo sa jej to nepáčilo, jak som to mal. Zistil som, že tá lampa, alebo tá zástrčka, a to tu nakoniec funguje. Lebo ako môžete vidieť, ono tuto blíka svetielko. Už aj táto lampička, ktorú som hovoril, že nefunguje, tak funguje. Máme vonkajšiu skriňu, alebo teda poličky. Tu mám nejakú elektroniku, ktorá sa mi nezmestila na stôl. Hygienu, dobroty. Tuto máme trošku roller, keďže stále nemám 100% členok. Kuchyňu som ešte nevybaloval, ale to zajtra sa k tomu dostanem. To je najdôležitejšie asi tento stôl. Plejko počítač na ňom, káble som naťahol takto poza. Není to bohvie čo, ale tak nedá sa svíciť úplne. Podložku, ktorú som čistil, ale vidíte, že aj tak není čistá, lebo neviem proste. Klávesnica, myška, kontrolery, slúchatka, lampa, tá už tu bola vlastne. Dneska to bol naozaj dlhý deň, by som povedal, sme od 3 rána. A teraz to vidím tak, že pojem dríchmať a predtým si hlavne umiem ešte zuby a osprchujem sa, lebo som celkom dopocený z dnešného dňa. Ďakujem, že ste pozerali toto videjko a vidíme sa pri ďalšom. Se vás.